No, skončili sme dnešné rokovanie schôdze. Žiga odchádza a pred malou chvíľou teda sa stala taká vec. Tam to je Plevíková, to je tá poslankyňa, ktorá prišla za Igorom, keď ju sem zavolal Gašpar, že Zuzka, poď sem. A ona došla. No a Žiga pred malou chvíľou prerušil schôdzu na zhruba 3 minúty, pretože mali sme rokovanie. Pani poslankyňa Marcinková mala bod a tá sa strašne ponáhľala preč, tak to všetko chceli urychliť. Ja som si dal faktickú a nedal mi tú faktickú Žiga, tak som sa ho išiel spýtať k pultu, tak som prišiel tam k pultu a hovorím mu, že prečo ste mi nedali faktickú? A hovorím, choďte preč. Hovorím, prosím, mám ísť preč? Áno, že choďte preč. No a Plevíková si to tam nafať a hovorím, prečo ste mi zrušili moju faktickú? No, takže taký malý škandálik sa tu odhral, inak celý deň prebiehol tak, ako som predpokladal. Koaliční poslanci tu vôbec neboli, boli tu len opoziční poslanci, predkladali sme naše zákony, no a koalícia tu nebola, nikto tu ani prišli 2, 3, len aby sa, keby náhodou keby prišiel, čo ja viem, predsedajúci pán Dubeci, tak čo viem, že či je všeobecným súhlasom by sa mohlo niečo udieť, tak oni si strážili, vypovedali nie, ale inak tu neboli. Takže dnešný deň sme skončili, zajtra pokračujeme bodmi rokovania, no a dnes odchádzame. Tak to vyzerá, keď odchádzame. Chlapci, títo to tu kontrolujú. Áno, títo páni to tu kontrolujú. Vy to tu skontrolujete, že? Musíte, že? Všetko. Oni to tu skontrolujú. Výbušniny. Tak, odchádzam aj ja. No, poďte, aké vysoký, ty brďo. To je ochranka. Vy ste maličký. Prosím? Vy ste maličký. Tak počkajte, aby ste to videli. Tak to asi vyzeráme, aha. Malý s veľkým. Tak to asi vyzerá malý s veľkým. Tak to bol krásny záver. Ale to je taký normálny pán ochrankár. Taký fakt normálny chlap. Takže odchádzam. Odchádza so mnou aj pán Dušenka. Igor, posledný sme tu zostali dokonca. Igor, ty dostávaš dokonca, ty si taký pracovitý, že? Zostávam. Bol som aj spravodajcom k 2-3 bodom. A boli tam aj zaujímavé návrhy zákonov, hlavne návrh SAS, pod ktorý sa podpisujem v zásade aj my. Ide o... Počkaj, niečo, prečo to mám také zahmlené? Počkaj, skúsim si to... Počkaj, sekunda. Ja neviem prečo. Poď sem tu, prosím ťa, lebo nemám zahmlené. Takže, poď. Ide o prinavrátenie a obnovenie inštitútu kajúcnikov, obnovenie NAKA a úradu špeciálnej prokuratúry. To sú všetko veci, pod ktoré sa podpisuje aj Hnutie Slovensko. Je to takisto súčasť nášho programu, takže SAS to spísala ako prvá. Budeme to určite podporovať. Tak, ďakujeme pekne, odchádzame preč. Zajtra pokračujeme. Tu v parlamente začína byť kľud. Vlastne kľud bol celý deň, pretože koaliční poslanci neboli v práci vôbec. Tak, pekný večer a všetkým želám. Dovidenia.